Film Kde si Adam je film, ktorý, keď som videl, priblížil som sa k svojej prvej návšteve na Svätej hore Athos, ktorá mi ukázala jednoduchosť nízkeho spôsobu života, veľkú pokoru, veľkú lásku a samozrejme prirodzený spôsob života mníchov. Nízky život to nie je len modlitba a duchovný život, ale je to aj práca, je to aj osobný život, ktorý ukazuje aj silné, aj slabé stránky človeka. A tento film ukazuje autentické správanie sa ľudí, ktorí sa zriekli sveta celou dušou, celým telom, zanechali svoje rodiny, zanechali svojich príbuzných a bojujú so svojimi vášňami. Lenže tieto vášne nie sú odrezané definitívne, oni s nimi musia bojovať celý život. Bojovali s nimi, keď boli vo svete, ale bojujú s nimi aj keď sú mnísi. A aby sa ukázalo, že nepretvarujú sa, ale že sú skutočnými ľuďmi, tak tento film zachytáva autenticky tieto situácie správania sa mníchov, ktoré sú možno niekedy až nepochopiteľné, alebo možno niekedy sa aj človek zasmeje, že aj takto sa správajú mnísi, ale toto je ten skutočný život. Tento film ukazuje niečo viac, ako človek môže vidieť, keď 4 dní navštíví Athos. Keď príde na Athos, možno ho ponúknú kávou a sladkosťami, dajú mu kéliu, vidí bohoslúžby a odchádza do ďalšieho monastiera. Ale tento film odhaľuje tajné stránky nízkeho života, to znamená ich prácu v kuchyni, ich prácu na lodi, ako lovia ryby, ich prácu, ako murujú, betonujú chodník, ako zbierajú olivy a podobne. Takže vrelo odporúčam každému, aby si pozrel tento film Kde si Adam.